Výťazkami 19. ročníka nadnárodnej Moligy Hádzanárok sa stal po tretíkrát český DHK Baník Most. Češky síce v poslednom zápase do hrávke 23. kola prehrali s Juventou 18-19, no vďaka skóre zo vzájomných zápasov získali titul. Oba týmy po dohratí 22 kôl mali v tabulke 40 bodov. Zásluhou lepšieho skóre si pohár pre víťaza odniesol domov Most. Michalovce skončili strieborné, tretie miesto obsadil ďalší slovenský celok DAC Dunajská Streda. Juventa stála pred neľahkou úlohou zdolať suverénny Most 6-gólovým rozdielom a od samého začiatku išla za svojím cieľom. Po presných zásahoch krídelničky Marie Radovič a kanonierky Iriny Kompaniec viedla 2-0. Mostu sa podarilo odpovedať až v 6. minúte zásluhou Valérie Smetkovej. V rozmedzi 14. až 18. minúty sa dokonca hostujúce hráčky po trojgólovej šnúre dostali do tesného vedenia 6-5. Juventa naklonila misky váh na svoju stranu v 26. minúte zásluhou Premovičovej. Po následnom presnom zásahu Kompaniecovej viedla 10-8. Posledné slovo v prvom dejstve však patrilo Adéle Stříškovej, ktorá upravila na polčasových 10-9. Do druhej časti vstúpil lepšie Most. Holejová síce zvýšila hneď v úvode na 11-9, hostky však Maňákovou a Stříškovou rýchlo vyrovnali. Následne ich Hextejnová so Smetkovou poslali do dvojgólového vedenia, na čo zareagoval domáci kormidelník Jan Beňadik oddychovým časom. Ten jeho zverenkyniam pomohol a presnými zásahmi Holejovej a Kľúčkovej zo sedmičky vyrovnali v 42. minúte na 14-14. Od tohto momentu bol priebeh absolútne vyrovnaný, pričom Michalovčanky ani na moment nepripúšťali, že by nesplnili svoj cieľ. Po gole pivotky Trunkovej o 10 minút neskôr to vyzeralo, že Juventa nápor Mostu zlomí, ale severočešky mali priebeh pod kontrolou. 3 minúty pred koncom vyrovnala Zachová na 18-18 a napriek tomu, že domáce hráčky vedeli, že 6 gólov už nastrieľať nestihnú, neúnavne a veľmi sympaticky bojovali ďalej. Tesné víťazstvo 19-18 zariadila zo sedmičky Livia Kľúčková. Napriek prehre v poslednom zápase sa mohol Most radovať tretíkrát zo zisku pohára v československej súťaži. Pre zverenky Jana Beňadika sa teraz začína najdôležitejšia časť sezóny – národné play-off. Ich súperom v semifinále bude Ežeška Prešov. Prvý duel série hranej na dve víťazstvá sa odohrá v nedeľu 9. mája o 17:30 v Michalovciach. Pre celkového víťaza Molligy 2020-21 je určená finančná prémia 2320 eur. Druhý tým z konečného poradia získal 1660 eur a tretí 1000 eur. Najúspešnejším klubom v doterajšej histórii súťaže stále zostáva Juventa Michalovce s celkovo 9 prvenstvami. Počas 18 odohraných ročníkov, keďže jeden ročník anulovali, má 3 celkové víťazstva na svojom konte Baník Most, 2 Slovan Duslo Šala a Slavia Praha, raz triumfovalo rakúske Hypo Niederösterreich a Brittern Veseli nad Moravou. Ja som rád za to, že sme zvíťazili v tom zápase a že sme potvrdili to domáce prostredie, ale z druhej strany my sme išli do toho zápasu s ambíciou vyhrať o 6 gólov, čo sa nám nepodarilo, tak určite z tohto sme sklamaní. V první řadě se mi dovolíte, bych chtěl strašně poděkovat Slovenskému svazu házené, rozhodčímu, delegátovi a samozřejmě hráčkám Juventy a trenérům za to, jakým způsobem se ten zápas odehrál po tom, co se dělo u nás. Tak to bylo poměrně vyhrocené, tak za to patří velké díky. Zcela korektní zápas, bohužel pro diváky trošku málo branek, ale byl to podle mě typický boj, jaký se asi očekává při boji o titul Molkový. Slyšel jsem, že Nomča tady mluvila o tom, že to sice není priorita, ale každý takový pohár vítězný se cení a je to o to cenější, že se to podařilo udělat tady v Michalovcích, protože dlouhodobě se tady v Michalovcích příliš nevyhrává. Aj ďalšie dva slovenské týmy čakal posledný zápas v spoločnej československej súťaži. Ežeška Prešov hostil v dohrávke 26. kola Šalu a začal čo zverenky Maroša Vikartovského by v prípade víťazstva mohli v tabulke preskočiť 10. Plzeň, Šaleu s istotou mohla zostať 6. Mladučký prešovský tým otvoril skóre zápasu Vargovou, na ktorej zásah dokázala v zápäti odpovedať Németová. Po presných zásahoch Vargovej s Dvorščákovou viedli domáce na konci 5. minúty 3-1. O 2 minúty neskôr zásluhou presnej ľavačky Zuzany Trepáčovej už bol stav vyrovnaný. Prešovčanky sa však sami pripravovali o možnosť držať krok s favoritom, veľkým množstvom technických chýb a nepremieňaním šancí, keď ich gumovala skvelá Furgaláková v bráne Šale. Trojgólovou šnúrou od 19. minúty si vybudovali zverenky trénera Pčolu spoľahlivý náskok 10-6 a ten postupne zveľaďovali. Hovorí sa, že nie každý deň je nedeľa a práve takýto smolný deň si vybrali domáce hráčky v poslednom zápase, keď im nevychádzala spoločnosť.
spolupráca ani koncovka podľa predstav. Na polčasových 8:16 uzavrela rýchlo noha krídelnička hostujúcej Šale Terezia Takáčová. V druhej 30 minútovke pokračovala Šala v zostave, ktorej dostali príležitosť aj hráčky druhého sledu, ako Pálová, Zlatinská či Špendlová v suverénnom výkone. Furgalákovú spoľahlivo nahradila Voržáčková a od 37. minúty sa Prešov gólovo odmlčal dlhočízných 8 minút, počas ktorých inkasoval 6 gólov. Zásluhou presných zásahov Šutranovej s Vraňuchovou skresal v 47. minúte na 12:27. V samom závere sa domácim podarila ešte trojgólová séria, ktorá ale už nič neriešila. Prešov prehral v záverečnom dueli 19. ročníka Moligy na svojej palubovke so Šalou 18:33 a obsadil konečné 11. miesto. Šala skončila 6. a víťazne sa naladila na domáci play-off, v ktorom ju čaká Dunajsko-Stredský Dac. Do národného play-off na Slovensku i v Česku postúpili 4 najlepšie týmy, ktoré utvoria semifinálové dvojice systémom prvý so štvrtým a druhý s tretím, a teda Michalovce Prešov, Dunajská Streda Šala na Slovensku, v Česku to bude Most Poruba a Olomouc Slavia Praha. Vyraďovacia časť sa začne 8. mája. V Česku už družstvá na 5. až 8. mieste po dlhodobej časti začali hrať tzv. Play-out, v ktorom sa stretnú každý s každým dvakrát doma vonku. Získané body v dlhodobej časti si družstva prenášajú, skóre však nie. Posledný tým po play-out zostupuje. Na úvod Zlín pokoril jasne Hodonín 28-17 a Písek remizoval s Plzňou 22-22.